Navzájom. Teraz budem hovoriť trošku ja. Vás poprosím, aby ste počúvali a potom, keď budete hovoriť vy, tak budem počúvať ja. Dobre? Dobre sa takto? A potom, keď budeme rozprávať, tak napríklad, vy sa medzi sebou poznáte, ale ja vás nepoznám. Takže keď niektorý z vás bude hovoriť, tak vás poprosím, aby ste boli ticho, aby som počul toho žiaka, ktorý hovorí, viete, aby to nebolo tak, že som tu prišiel nadarmo z Bratislavy, ani vy všetci. A teraz sa vás opýtam jednu vec, že poznáte túto detu? Áno! Nie! Ja, super, Boris. No dobre, ale čo je gitara? Aha, poznáte aj niektoré jej pesničky? Ktoré nám? Gitara. Čo? Dobre, však my sme tu prišli preto, aby sme boli spolu, tak sa dozviete kopec vecí. My sme prišli k vám preto, lebo chceme, aby ste nám vy niečo povedali, ale chceme, aby ste nám to povedali cez cez pesničky a možno cez to, čo nakreslíte. Chceme vedieť, že ako deti rozmýšľajú, aby my sme dospelí, možno vás viac chápali. Dobre hovorím, či? Hej? No dobre, ale teraz také tie úvodné reči o občianskom združení pre vás teraz by nemali zmysel a nebudem vás tým zaťažovať. To možno potom neskôr pani učiteľke povieme niečo viac o tom, alebo pani riaditeľke. Ale teraz, ja som Edo, toto je Šarlota. Šarlotu poznáte? Áno! Dobre, tak zajte to za dnešok a zajtrajšok vlastne spoznáte aj ju. Ja som Edo. A teraz by som bol rád, keby ste mi povedali aj vy svoje meno. Takže ja na koho ukážem, tak ten iba povie meno a povie napríklad, že prvá A, druhá B, alebo takže z ktorej triedy. Dobre? Meno? A trieda? Do ktorej chodíš? Do prvej? Nie, do prvej, ty si ešte nezvykol asi, že si prvá, že? Prvá, druhá. Nevadí, ako sa máš? Viktor. Boris? Teba poznám. Prvá B, super, ty? Prvá B. Ako? Jož Gerbar. Super, ty? Justin. Justin? Oj. Ty? Najstarší Alexander. Ty si Sebastian, o tebe som už počul. Dobre, ty si už bol. Janko. Ty? Andrejka. Dobre, ty? Mario Pola. Ticho. Výborný, krásne, ideš. Fúha. Patrik. Výborný. No dobre, teraz počúvajte ma. Dvihnite ruky, kto má 6 rokov. Teraz dvihnú ruky, kto má 7 rokov. Dobre. Teraz dvihnú ruky tí, ktorí majú 8. Teraz tí, ktorí majú 9. 10. A má tu niekto aj 11? Ja mám 12. A ja mám 12. 13? Dobre, decka, skúsme sa, ja vás poprosím ešte stále, že by sme sa počúvali, alebo viete čo, dáme teraz priestor gitare, nech nám zaspieva, čo vy na to?
A teraz tu máme dievčatá. Môžem už? Môžeš. Ako si sa s tým zmieril, že si polovičiar a ja som polovičiarka? Takže, bracho, to boli otázky od detí, ktoré ti posielame. Sú to deti v Hnušti zo základnej školy Klokočová. 742. Takto ti ukážem všetky. A s čím ma privítali, bolo prvé, že si frajer. Takže keď budeš mať chuť, odpovedzím. Držíme palce, díky. No počkajte ešte raz, základná škola. Počkaj, ja vám to odpočítam a vy to poviete spolu, dobre? Povieme spolu, základná Na tri. Klokočová, číslo nedáme, iba povieme, že Dobre, takže